sa slzičky, slzičky dojatia, láskavé objatia. Daj svojim blízkym lásku a pokoj im daj. A vytvor dnes doma maličký ráj decembrovej noci. Nech všetci svätí sú vám na pomoci. Dnes i celý rok. Priniesme Betlémske svetlo do zariadenia pre seniorov na Radosovej ulici v Prievidzi. Je taká tradícia, že Betlémske svetlo vlastne seniorom pripraviť si taký program a trošku tak očiviť tie sviatky. Takže sme radi, že aj tento rok sa nám to podarilo, nacvičili sme pekný program a zapojili sme aj kolčatá, aj čiovky, aj všetkých vlastne, ktorí mali ochotu. Bolo nás vyše 20, takže sme rádi, že aj decká to baví a že sú ochotné takto obetovať svoj voľný čas a ísť trošku do Betlémske svetlo.